Čaute ľudia môjho nového videa z Brawl Stars. A dneska si tu ukážeme top 5 meta brawlerov, vlastne v preklade je to 5 najlepších brawlerov tohoto mesiaca. No, dneska je 1. marec, takže asi celého akože updateu. No nevadí, poďme na to. Dobre, na 5. mieste tu je Crowov, ktorého vôbec nehrávam, ma nebaví, ale aj tak mám na neho bafísku. Dobre, a na 4. mieste je Bo. Ja mám Boa rád a hlavne tento skin, ale ešte na ňom nemám bafísku, ktorú by som strašne chcel. Dobre, a na 3. mieste tu máme Emsku, ktorá minulý update bola najlepší brawler a podľa mňa bola brutálne OP, hlavne kvôli tejto gadžete. Na 2. mieste sa umiestil Frank. Neviem prečo, ale je fakt dobrý, hlavne s týmto gadgetom, podľa mňa je mega dobrá, proste keď dáš ultinu, tak sa dohealuješ. A minulý update bol tiež na 2. mieste a jednu chvíľu až na 1. A na 1. mieste tu je Bibina, to je môj main, som za to strašne rád, že je na 1. mieste. A teraz si budem pušovať na ňu Prestige. A nemusíte sa báť, ďalšie videá budú už na Prestige, na Mínu, alebo na Kita, alebo na Shelly. Keď sa vám toto krátke video páčilo, tak zanechajte like, održ zvonček, pokojne s ďalšími videá. A ďalšie videá sa vidí možno až zajtra. Takže čau.